Vážení priatelia, nedá sa nereagovať na to, čo sa okolo nás deje. Vidíme, že ten svet je úplne náročný aj na vnútorné pochopenie a získanie také vnútornej rovnováhy. A zoberte si, čo sa deje na Blízkom východe. Vidíme, že ten tlak, vojnový tlak zo strany Izraela a Spojených štátov pretrváva. Samozrejme, Irán reaguje ako reaguje. Jeho kapacity, tak ako niekto hovorí, že sú vyčerpané, to by som si nedovolil tvrdiť, lebo tieto informácie relevantné, neverím, že majú aj niektoré iné spravodajské služby do takej miery, aby toto dokázali potvrdiť. Vychádzam aj z tých vlastných skúseností môjho pôsobenia vo vojenskej diplomácii aj v časti tejto krajiny. Chcem povedať jednu, ale podstatnú záležitosť, čo ma na tejto medzinárodnej situácii najviac, čo sa ma najviac dotklo a zbudilo moju pozornosť, boli výroky ex-prezidenta alebo prezidenta, neprezidenta Zelenského, ktorý povedal, že my sme tu, my sme pripravení, my máme skúsenosti a my pomôžeme v zostrelovaní šahidov, lebo máme skúsenosti, ktoré sme nadobudli z vojnového konfliktu s Ruskou federáciou. A to je ten moment, na ktorý chcem teraz upozorniť. Toto je to veľké nebezpečenstvo. Či chceme, alebo nechceme, či sa nám páči, alebo nepáči, jeden alebo druhý konflikt bude v nejakom čase ukončený. Jeden alebo druhý konflikt bude znamenať určite nové geopolitické hranice, novú medzinárodnú situáciu a nové výzvy, ktoré budú stať pred jednotlivými štátmi, či už Európy alebo sveta. To, čo som hovoril, že bezpečnostná architektúra, je potrebné vytvárať novú bezpečnostnú architektúru, máme tu. Toto je tá výzva z týchto konfliktov vyplývajúca pre nás. A to, že ukrajinská armáda, ktorá si prešla 4 roky v bojoch s Ruskou federáciou, znamená, že bude veľmi skúsená, moderne vyzbrojená a pripravená viesť operácie, ktoré sú považované za veľmi významné v 21. storočí. Toto je nebezpečenstvo pre Európu. Lebo dneska Zelenský, vidíte, čo robí. Diktuje, čo chce, nastrčí ruku a povedzte, dajte. Keď nedáte, tak my budeme proti dobrým susedským vzťahom s Maďarskom, dobrým susedským vzťahom so Slovenskom a s ostatnými štátmi. Čiže nie je to predvídateľný sused pre nás. Je to len a len Ukrajina, ktorej Slovensko mimochodom pomáha veľmi výrazne. Ja som to spomínal v nejakom takomto podobnom videu, že to sa pohybuje rádovo cirka cez 3 miliardy 48 miliónov eur odhadom, čo si myslím, že je veľmi slušná a možno viac než slušná cena. V porovnaní s takým Nemeckom, ktoré síce dáva 50 miliard, ale zoberme si nemeckú ekonomiku a zoberme si Slovensko. 5,5 miliónové Slovensko. Čiže toto je veľká výzva pre Slovenskú republiku, pre bezpečnostné orgány Slovenskej republiky a samozrejme aj pre ozbrojené sily. Lebo tu sa nemôžem stotožniť s tým, čo zaznelo včera, že my viac menej, tak ako odoznelo pri spoločnej tlačovej konferencii medzi prezidentom, ktorú organizoval prezident Slovenskej republiky a minister obrany v prítomnosti náčelníka generálneho štábu, zaznie veta, že my nemôžeme právne zostreliť dron. Tak priatelia, podľa môjho názoru a mojich skúseností, v prípade ohrozenia Slovenskej republiky žiadny vojak a vôbec už nie náčelník generálneho štábu, ktorý zodpovedá za obranu Slovenskej republiky, má k tomu úlohy, ktoré mu stanovuje ústava a príslušné zákony a musí ich duchu konať a musí vydať príslušné rozkazy k tomu, aby územná celistvosť, suverenita Slovenskej republiky nebola narušená. Čiže nebude sa pýtať na zákon, ale bude konať. To som chcel povedať, že bude konať. Čiže tie politické hádky so slovami, že nemáme zákon na toto a musíme urobiť nový zákon, aby sme mohli robiť toto, sú z pohľadu aj bezpečnosti verejnosti, občanov Slovenskej republiky pre mňa absolútne nepriateľné. Z tohto dôvodu dávam znova do pozornosti tie skúsenosti, operačné spôsobilosti ukrajinskej armády a tie financie, ktoré dostávajú z Európskej únie. Lebo to nie je malá čiastka. A keď si zoberieme, že skoro 60%, medzi 40 a 60% z tých pôžičok, ktoré nikdy Ukrajina nesplatí, Ukrajina dá do svojich ozbrojených síl a do budovania nových vojenských spôsobilostí a nových vojenských kapacít, tak máme odpoveď na to, že odkiaľ môže vzniknúť hrozba pre Európu a premiér v Európe v budúcom období.